Čaute ľudia, vítam u svojho nového videa. Dneska sa naučíme, ako spravovať intra. Chcem som pozdraviť hostia. Áno. Kubos. No vlastne, bude sa mi natáčať celé videa, takže ja som jej host. No tak, idem na to. No, prvo si otvoríte buď Chrome, Google Chrome, alebo Operu, alebo Mozilla. To je jedno. To je jedno proste a do vyhľadávača si napíšete Flix, Express. A vlastne IP alebo link to bude na popise videa. No, sem si dáte to prvé flix.com. Vám to načítava. A tu máte napríklad, no proste ako zostrihať videá. Dáte register. Ešte pán že zaregistrujete, ale nemusíte to máme spravený. Hej, tu si to vyplníte. Na e-mailovú adresu si pôjdete a tak. A vy si mali Toto si odpíšete, dáte register. To je všetko. Potom sa môžete prihlásiť. Ale tu my sme už. Tu je svými iba. Pardon? Heslo aj tak nie vidno. Iba meno a proste vám to ukážeme. Dáte si dolu Fake Template, lebo ostatné sú platené, to si môžete si tam kúpiť kredity. Ale to iba americké doláre. A tu máte rôzne také akože videá, napríklad toto. Ale nám sa najviac asi páči toto, Robotics X Form. No ako takto by to malo vyzerať, tak sa nám nachytá. No to tak asi približne 17 sekúnd. No, vlastne keď sa vám to načíta, tak to je foto, to dáte tam fotku a jeho titulu tam dáte svoje nadpis, ako je Napríklad spravíme to takto. Spravím to, napríklad, keď chcete nejakú fotku pridať, tak dáte browser. Tu sa dostanete, tu dáte napríklad, neviem v čom to máte vy, napríklad, že demo v auto. napríklad toto, že Google Play Games napríklad a dáte upload, sa vám to stiahuje, už je to stiahnuté. A tu si to upravíte vlastne ako vysoké. Hej, napríklad takto ja dáme next, ako ďalej. Ani to si bude slúžiť. Máme trochu slabší internet, ale prvo musíte potiahnuť sem fotku A dáte intertext a tam si napíšete. a napríklad dáme, že play napríklad. Dáte preview a dáte... až dáte oné vypnuté. A Áno. vidíte sa, keď sa na to načíta. No, Ja som už to robil viacej. no, to sme iba tak robili. Skúšali sme. A náš kanál bude po opisu videa a prosím vás dajte lajky, lebo som sa dostala na tú prácu. A tu vidíte, ako sa to spravilo. A tu to máte. A tak dáko to asi vypadá. No a to asi bude všetko v našom videu a ja... A ešte som vám chcel ukázať, že 30 dní je tomu, môžete to mať tu iba 30 dní a kebyže si to chcete stiahnuť, tak dáte more options a dáte download SD, ako napríklad ja. A tu sa vám to bude, dáte, že uložiť. Dáme, že uložiť. A proste to je jedno. Neviem, prečo som to dal. Sa vám to stiahne na to stiahnuté. To je malo byť koniec, lebo už všetko to znáte, takže vás vítam, dajte odber, lajky, komenty. A to je všetko. Zdraví vás Kubos.
A s vami 4. Čaute.